Každý deň by sme si mali pripomínať odkaz Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Dvoch mladých ľudí, ktorí chceli žiť v slobodnej a demokratickej krajine. Dnes, po 7 rokoch, nám opäť vládne Robert Fico. S celou tou bandou. So všetkými ľuďmi, o ktorých písal Ján Kuciak. A dnes má človek na Slovensku pocit, ako keby sa nič nestalo. Ako keby nemal absolútne žiaden zmysel odkaz Jána a Martiny. Ale ja chcem z tohto miesta všetkých ľudí na Slovensku, všetkých čestných ľudí na Slovensku, ktorí nemôžu ostať ticho, ktorí sa na to nechcú len pozerať, chcem ich povzbudiť a chcem ich pozvať k tomu, aby sme dennodenne bojovali za demokraciu. Aby sme si dennodenne pripomínali pravdu. Aby každý z nás bol takým Jánom Kuciakom vo svojom živote, vo svojom okolí. Aby keď vidím nejakú neprávosť, ak vidím, že niekto robí niečo zlé, že okráda celú spoločnosť, že robí zlé veci, aby sme neboli ticho. Aby sme neostali ticho. Pretože vrahovia Jána a Martiny to urobili práve preto, aby umlčali pravdu. Aby odkázali ostatným novinárom, vy už buďte ticho. Lebo keď budete písať o nás, budete písať pravdu, ako tu rozkrádame celé Slovensko, tak dopadnete ako Ján a Martina. Toto bol hlavný odkaz vrahov Jána a Martiny. My určite na tento odkaz Jána a Martiny nezabudneme. Že stále bude v našich srdciach a stále si budeme pripomínať, akú veľkú obeť musel priniesť, aby dal na svetlo Božie pravdu, aby ukázal ľuďom na Slovensku, ako tu fungoval a funguje tento skorumpovaný systém.